Dobre, takže výmena karburátora, starého karburátora, ktorý vyzerá takto, originál karburátor, je pomerne rýchla, jednoduchá záležitosť. V prvom rade si teda očrobujem plasty, dám dole. Uvidím, že či sa mi bude chcieť dávať dole aj nadržka, ale pravdepodobne to bude fajn aj bez toho. Takže prvý krok tým, že ja mám iba jednu ruku momentálne, tak si dám dole 3 šrobiky z plastu. Dám si aj druhý, asi ich rovno aj umiem. A tu sa odpojí koleno nasávania, ktoré vlastne ide hore do filtra, dole do karburátora. Nový karburátor to nepotrebuje, keďže to nasávanie má priamo vpredu. A ďalej si potom ukážeme, ako zhodíme tento starý. Ďalším krokom, dúfam, že to teda dobre vidno, lebo svieti tu slnko akorát na to a potom v tom tieni nič nevidno. Ale zhodil som si tento kryt. Zhodil som to predné nasávanie z karburátora a odpojil som vlastne hadičku z palivovej nádrže, ktorá vlastne ide z koutíka odtiaľto. Idem asi takto, nech to trošku lepšie vidno. Dúfam, že to lepšie vidno. A teraz vlastne ma čaká odpojiť tieto dve matice a tým pádom by vlastne mal karburátor už vlastne sa odpojiť od bloku motora a potom nás bude už držať iba lánko, ktoré vedie vlastne hore na plyn. Dobre, keď máme vlastne starý karburátor zhodený, tak novému treba pridať lánko. To vlastne, ono je to ťažko ukazovať, lebo s jednou rukou sa to nedá, ale vlastne tu je také tiahlo, ktoré vlastne chodí hore dole a vlastne to lánko ho vyťahuje a zatvára podľa toho, ako pridáte plyn. Takže tu som pripojil lánko. Ku tomuto karburátoru je vlastne potom ešte taká príruba, ktorá ide na koleno, čiže potrebujeme vlastne obchať takúto prírubu dnu do karburátora a potom vlastne na to ide koleno a koleno vlastne to, čo bolo do valca. Nech to trošku zaostrí, zaostrilo. Takže takéto kolienko vlastne potom ide do valca a to spojíme s tou prírubou ku karburátoru. Dali nám tu nové šrobiky, na to dali nám tesnenie, čiže použijeme toto, nie je to staré. A potom vlastne ukážem, ako sa to nahadzuje naspäť na lobetu. Takže karburátor nahodený, idem z tej druhej strany, nech to je trošku lepšie vidno. Tu je vlastne prichytený na starom kolene, sem je prirúba, to ešte musím dotiahnuť, ale vlastne pri vchode, kde je vlastne druhý tento dzinzik na hadičku od benzínu, ktorá ide vlastne z nádržky, tak mi nesedí priemer, to budem nejako musieť vymyslieť a nie je tu tiež bohvie ako veľa miesta na to, aby som s tým vedel nejakým spôsobom manipulovať, tak budem to musieť ešte nejako vymyslieť. Tu som vlastne obchal lánko, ktoré ide popri kostre, popri vlastne všetkých týchto lánkach a drotíkoch. Ide mi sem hore a zatiaľ mi to visí sem, ale onedlho to už bude vlastne prichytené tam, kde to má byť. Takže ešte dúfam 10 minút a bude to všetko tak, ako to má byť. Menšou prestávkou karburátor vymenený, všetko podoťahované. Hadičku som nakoniec dal úplne novú, takže som nemusel riešiť ten rozdiel tých priemerov, až na to, že vlastne na ten koutík išla trošku ťažšie tá hadička, ale už je to tak, ako to má byť, takže idem to skúsiť a uvidím, že čo to bude.